No, spravil som template, ktorý teraz funguje teda. Je prichystaný na 20 otázok, aby tam sa nemuseli robiť žiadne zmeny. Takže keby som išiel robiť quiz, tak môj postup by bol taký, že iba si to otvorím, dám use this template, lebo template je pripravený. Prvá vec, čo spravím je, mením názov tuto hore. Music quiz. Hej, dajme tomu. Druhá vec je, idem na tento slide, General Knowledge Quiz, to nie je, takže dáme tomu, že Music Quiz. OK, poďme ďalej. No, všetky otázky sú očíslované dopredu. 1, 2, 3 a tak ďalej. Text je zarovnaný na spodok, čiže keď bude kratší ten text, tak bude na spodku a podobne. Hej. Takto by som to aspoň ja nechal. Dáme otázku, vymyslíme si nejakú. Nemôže dať Metallicu, pomená to. Who was the first bass player for Metallica? Myslíme si možnosti. Jak sa volá Trujillo? Dobre, vymyslím si úplne náhodné mena. Takže dáme tam Cliff Burton. Dáme tam Luboš Valach. Dáme tam daj mi nejaké rýchle meno. Ignác Dlhoprsty a Štefan Obdarený. Dobre. Máme nachystané možnosti. A teraz, čo vlastne spravím je, že dáme tam fotku. Čiže vyberieme nejakú fotku, ktorá tam bude. Hej, teraz použijem hociakú fotku, ktorá tam je. Nebudem to riešiť. Máme pripravenú prvú otázku, hej. Teraz čo spravím je, iba si otvorím tú otázku, hej, zakliknem si ju a dám duplikovať, hej, alebo ctrl-d, hej. Čiže dám duplikovať. Sme na dvojke, hej. Máme tu kopiu. A teraz, keďže už máme otázku spravenú aj s fotkou, aj všetko toto je spravené, tak jedine, čo by som ja spravil je, vymážem časomieru, delete, ono to zmizne, hej, a tým pádom automaticky je to nastavené na 5 sekúnd už, nie tých 10, ako odpoveď, a už iba vyznačím správna odpoveď bola Cliff. Hej. No. A tak, máme túto otázku spravenú vlastne, čiže môžeme si to skontrolovať, či je to úplne OK. No, zabudol som, že dalo nám tam ešte túto vec, animáciu, takže spravil som kopiu, hej, bol som toto a ešte musíme tú animáciu teda dať preč z toho všetkého do fuč, hej. Takže dávam iba remove animation, takže dám to iba odtiaľto. Dáme play a skontrolujeme to. Dobre, všetko sedí. A už sa idem na ďalšiu otázku. No. A zase druhú otázku zmením, hej. A teda pre opakovanie matka múdrosti, takže dáme druhú otázku. Koľko trvá sex? Alebo takto. Koľko by mal trvať sex? 10 sekúnd, 15 sekúnd, 8 minút, 2 hodiny. Dáme tam nejakú fotečku. Bum. Hotovo. Opäť kopírujem a na zduplikovanej strane vymažem tento čas.
a vymazávam teda animácie. Animácie sú preč a označujem správnu odpoveď, ktorá je 15 sekúnd, ako všetci vieme. No. Skúsim iba takto od konca to prehrať. Čiže všetko sedí. Nič sa nehybe, všetko je rovnako na jednom mieste a nie je tam žiadny posun ani nič. Čiže takto pekne sa spravia všetky otázky a je hotovo. Čiže toto je môj návrh, ako by som to ja robil, keby som to robil. A reálne takto by som spravil ten quiz za 20 minút. A netreba tam nič opravovať.